A ideme zľava, Ačko, now. 3 sekundy. Raz, 2, 3, Bčko ideme. Now, go, za nimi. Bčko, stability, zprava. Jsme rozdělený. Pozor na to, dodge, ideme spike za 5, 4, 3, 2, 1, now. Chvíľku v nich. Na to downutého. Na tých downutých. Zamykám. Držať. Idem preč, začíname Ačko. Idem preč, idem k stromu. Začínam Ačko. 3, 2, 1, Ačko. Now. Blinduju. Ideme skrz druhému stromu. Na mňa. Ideme B. Stojím, čakám, might. 3, 2, 1, B. Ideme B. Ideme B, sprava. Ignoruj ich, oni zasiahnu do fightu. A pôjdeme hneď do spajku za 3, 2, 1, now. Knižka, střek. Do nich chvíľku, ešte chvíľku. Ideme von, na mňa A pôjdeme. 3, 2, 1, ideme Ačko, poď, sprava, ideme k stromu, pribude Bčko pri strome B, 3, 2, Knižka, 1, ideme B, zase sprava a pôjde hneď spike za 3, 2, 1, otočka, now. Kde seš my? Manér. Jako já jsem Manér, byl tam, kde jsem měl, ale jako byli tam na vůbec. Давай. Drž, tlač. Idem za mnou, na strom. Давай, 3, 2, ideme Ačko, 1. Go, do nich, Ačko. Now. Na mne, might, 3, 2, 1, Bčko zľava. Žádná knižka není. Stojím, might, 3, spike pod nás, 2, 1, spike, 3, 2, 1, teraz. Forging. Halo. Zkouším v tom. Jo. Sorry, že nebyli od... A do nich. Teď se ne, teď. Jo. Na mne Ačko, pôjdeme Ačko, za 3, 2, 1, dodge. Might, ideme Bčko hneď, 3, 2, 1, now, Bčko, cez nich len, prebehneme a ideme hneď Cčko, otočka o 180 za 3, 2, 1, now, pod nás. Pull. Immobilize. Zamykám. Tlačíme do nich. Forging pod nami. Zamykám. Dávaj im. Dobre, Ačko idem, disengageujem. Idem preč, od nich, na opačnú stranu, poď, heal, 3, 2, 1. Čakáme, might, 3, ideme Ačko. A skúsime hneď po Ačku spike znova, za 3. Ačko ideme ešte, skrz, trochu do nich ešte. Dobre, začíname B, ideme 3, poďme spike 2. 1, now, imop. A pressure do nich. Stompuju tam. Jo, stompujem. Blindu. A do nich, pressure. Teraz chvíľku pressure, sme OK na tom helpom. Press, disengage. Na mňa, 3. Zamykám. 1. A pozor, disengageujeme ich ešte raz, na moju pozíciu. Začneme spike za 5, 4, 3, 2, 1, now. Potřebuji dohealovat. Spiknite ich. Knižka, Ja som zle hodil lead. Pressure chvíľku. Forging. Jo, na tom downtom stojím. Small water field up. Dobre, pozor na ten spike, disengageujem k stromu zase. Na mne, na moju pozíciu, teda, pardon, ne k stromu. Na moju stromu. Might, 3, 2, 1, go. Nechajme ich. Nechajte ich.